Porozprávajte vašim poslucháčom aj niečo o aleji anielov, niekedy inokedy. Už ste hovorili vašim poslucháčom, ako sa Porošenko smial, že ruské deti sa budú triasť. Ja by som, pán Hraško Janko, vám odporúčal najprv si pozrieť video od Evgenia Prigožina, ktorý jasne hovorí v tom videu, že ako začalo tzv. Povstanie, ako tieto aleje, o ktorých vy hovoríte, a všetko vzniklo a ako vlastne Rusi dokonca zabíjali aj vlastných ruskojazyčných, aby vytvárali zámienku na intervenciu. A to isté by bolo dobré si pozrieť aj viacero videí, vyjadrení Igora Girkina alebo Igora Strelkova, alebo neviem ešte, aké meno má. Dozvedeli by ste sa. Skrátka, ja komentujem fakty, držím sa toho, že tam boli desiatky pozorovateľov OBSE, boli tam dokonca aj naši vojnoví reportéri a tí hovoria iný príbeh, ako hovorí ruská propaganda a jej slovenskí a českí kolaboranti. Izrael údajne zničil v Iráne množstvo závodov na výrobu rakiet. Bude to mať aj vplyv na vojnu na Ukrajine? Teoreticky môže mať, ale z dlhodobého hľadiska. Z krátkodobého hľadiska tie dodávky, napríklad rakiet Fatah 360, už boli vykonané. Rusko už tie rakety má a pripravuje sa na ich použitie. Takže ďakujem pekne, to je všetko. Pozdravujem Janka Hraška, nech je teda ešte menší, až bude najmenší na svete a bude kričať najviac a pukne ho od zlosti a bude z neho popcorn. Ale naozaj toto nie je kanál, ktorý rieši ideologické, propagandistické kidy zo strany Rusov, ktorí vedú vojnu proti Ukrajine, ktorí vedú vojnu v Gruzínsku, ktorí sa vykašľali na Arméncov, ktorí neustále pokračujú v tej svojej expanzii, idú nador a sa teraz zaťahujú aj severokorejských vojakov do svojich dobrodružstiev. Kto je na Slovensku alebo v Čechách a očakáva, že od severných Korejcov a od Rusov mu príde niečo dobré, vyšší dôchodok, lepšie zamestnanie, je naivný, radšej by urobil najlepšie, keby sa rovno vysťahoval do tohoto priestoru a užil si ten blahobyt rovno niekde v Buriatii alebo v Severnej Kórei a neotravoval tu zvyšok ľudí. Pretože my tu žijeme v tomto priestore, máme svojich susedov Maďarov, Poliakov, Ukrajincov, Čechov, Rakúšákov. Potrebujeme s nimi vychádzať, potrebujeme sa spoločne brániť ruskej hybridnej vojne a aj ruskej skutočnej vojne, pretože Rusko nemá iný záujem len si podrobiť tie ostatné krajiny. A tak, jak som to naznačil v prípade tých vojakov, Rusi zle zaobchádzajú aj s vlastnými neruskými obyvateľmi. Prečo si Janko Hraško myslí, že zrovna jeho budú nosiť na rukách alebo na krosnách, nebudú jednoducho zašlapu ako červíčka, chrobáčika, vôbec ho nebudú brať do úvahy. Neurobili to inak ani v roku 1968, keď vpadli do Československa, a nerobia to nikde inde, kde sa ruské vojska na tankoch a na svojich vozidlách dostali a robili poriadky. Dámy a páni,